Ahoj! Každý si určite všimol na mojom kanále, že mám 40 odberateľov. Uhú! Už je na mojom YouTube aj súťaž, ktorá prebieha a mimochodom končí tento týždeň, na konci týždňa. No a rozhodla som sa, že vám dám ešte jedno video za 40 odberateľov. A bude to teda taký kratučký príbeh, ktorý je natáčaný z Lapasa Sisi 8. Točili sme ho teda dvakrát, lebo poprvýkrát mi tam vypadol zvuk, neviem prečo. No a druhýkrát sme to dotočili úplne do konca a je to podľa mňa fakt super. Takže sa máte na čo tešiť. Toto bola iba taká krátka info o tých 40 odberateľov. Dúfam, že sa vám ďalšie video bude ľúbiť. Dúfam, že sa vám aj toto video ľúbi. Môžete zanechať like, napísať pekný komentár alebo mi dať odber. A čauko!